jako vidíš svět, spoza svojich můrov, čo nového ti může dať. Keď sa chystáš zriecť všetkých planých túžob, keď sa chystáš rozhodnúť iba pre Pána. Čo nového ti môže dať? Čo ešte krásne poskytnúť? 10 000 príbehov počul som od Pána. Aké krásne nebo je a čo sa tam stáva? Čo Boh ešte pripravil pre tých, čo ho chránia, pre tých, čo ho nesklamú. Počul som, že dnes otváraš radné brány, cez ktoré vyniesieš kôž plný bied. Z tých najvyšších striech spadne veľký balík, balík nepotrebných prázdnych vied. Čo nového ti môže dať? Čo ešte krásne poskytnú? 10 000 príbehov počul som od Pána. Aké krásne nebo je a čo sa tam stáva? Čo Boh ešte pripravil pre tých, čo ho chránia, pre tých, čo ho nesklamú? 10 000